Pán arcibiskup, v niektorých médiách sa objavili články, v ktorých tí ľudia, ktorí ich písali, tvrdia, že ste heretik. Ja teda neviem, čo je to heretik. A ste heretik? Isté, byť heretikom to je čosi dlhodobé, to by tých mojich vyjadrení, aj vystúpení a tak ako si chybných a zlých a takých tvrdohlavých musel byť veľa. Mne sa zdá, že sa tak vychádza z takých dvoch mojich vystúpení, veľmi krátkych, ale ktoré sa rozťahli na 3 roky mojho života, a to bola Lampa a Pohoda. A na Pohode, keď som bol, tak na konci toho mojho vystúpenia, keď sa ma pýtali, že či aj Boh je prítomný na takom hudobnom festivale, som povedal takú vetu, ktorá sa mnohých dotkla, tak hereticky dotkla vraj, teda, že Boh je pohodiak. A kebyže Boh a pohodiak spolu nesúvisí, iba naopak, je to nejaké opozitum a Boha to asi uráža, ak by sme povedali, že je pohodiak. A ja som skôr vyšiel z takého svojho osobného prežívania, dúfam, že aj biblického, lebo keď čítate v tej knihe Genesis alebo prvej Mojžišovi, ako Boh stvoril svet prvý deň, druhý, ako mačky to ráslo, najprv svetla, potom slnko, mesiac, potom príroda, rastliny, zvieratá, človek a 7. deň Boh odpočíval. No nie je to tak krásne povedané, že pracujete 6 dní a potom sa tak satnete, máte dobrý pocit z toho, čo ste spravili, takú pohodu. Pre mňa nedela bola vždy deň pohody, musím povedať. Rodina bola spolu, krásny obed, mohutnejší ako cez obyčajný týždeň. Takže tá moja myšlienka vychádzala z môjho prežívania, že ak ten nedela je deň Boží, tak to deň pohody. No tak by som to troška mohol povedať aj tak ako tvrdšie, že to je taký pohodiakový deň. Ale ďalší rozmer, ktorý taktiež cítim z Biblie a proti tým, ktorí vidia v tom heretické vyjadrenie, je, že prorok Eliáš aj čakal na príchod Boha, sa spomína, chodí v nejakej jaskyne ukrytý. Vonku zúrila strašná búrka, teda niečo, čo človeka aj nastraší. Búrka to je prejav obrovskej sily. Ale on nevyšiel von, aby teda stál pred nejakou božstvom obrovskej sily, počkal. Potom prišla strašná výchrica, no viete, silný vetor, ktorý drúzga stromy a spôsobí taký polom, ako aj v Tatrách, to tiež by mohlo byť taký znak obrovskej sily. Prorok nevyšiel von, čakal. A potom prišiel krásny, tichý vánok. Kľud, ako taký večerný západ slnka, veľmi príjemný napol. A prorok vyšiel von a zahalil sa, bo prichádzal Boh. Nedýcha z toho tiež, že Boh rád prichádza v pohode, v kľude. Nechce byť ani v búrke, ani v zemetrasení, ani v tajfúnoch. On naozaj chce prísť ako ten, kto nespôsobuje strach. Pohoda. A keby som to spôsobil ešte ďalej potom, až do toho nového zákona, vlastne ku Kristovi, ten prvé vystúpenie Krista, kde Ježiš robí teda svoj prvý zázrak, sa spomína Kána Galilejská. No to každého napadne svadba. No neviem, či svadba nie je pohoda. Radosť, stretneme sa spolu, zaspívame si, dokonca aj vína bolo strašne veľa. No to pre mňa je taká chvíľa svadby, radosti, rodinné, chvíľa pohody. Nakoniec, nie je to také zaujímavé, že keď hovoríme o niečom, čo je pekné, že to je taký Boží hod, vánečný napríklad. Nemáme aj my hody, alebo odpust, ako hovoria východňári. Takže mne to slovo hody, pohoda a byť pohodový nepripadá ako heretické. Ba naopak, kde osobne sa zdá, že celý ten rozmer toho vstupu Božieho do toho ľudského je pozvať človeka k tomu, aby sa snažil žiť pohodu, blízkosť, aby sa snažil naozaj vytvoriť priestor, kde nám je spolu dobre, sa môžeme porozprávať. Kristus pripraví pre svojich apoštolov nejaké ohnisko, kde horí ohník, rybky sú tam, víno, rozprávajú sa. To je extrémna pohoda. A tak nakoniec poviem aj to posledné, keď povie jeden z veľkých učeníkov Krista, svätý apoštol Pavol, ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani do ľudského srdca nestúpilo, čo Boh pripravil pre tých, ktorí ho milujú. Nie je to o pohode. Že toto úžasne krásne stretnutie pre vás naplní srdce, prinesie pohodu. Takže môžem povedať, bez toho, aby som bol heretikom, Boh pre mňa je pohodiak. A pre vás?